Mám už 20 rokov a chodím na toto odborné učilište do služby a domácej práce. Čítam rád knihy, také encyklopédie, tak čo ma baví o Zemi, o vesmíre, o ľudskom tele. A tak si pozriem aj taký film, alebo pozriem aj správy, čo sa deje vo svete a tak. A nič také. Nič také? Nemáš kamošov? Nemám tam. Prechádzam sa po dvore, pomôžem doma niečo. Život rodiča ťažko zdravotne postihnutého dieťaťa je veľmi náročný, jednak po celkovej stránke, po sociálnej, školskej. Nakoľko moja dcéra je veľmi ťažko zdravotne postihnutá, má 21 rokov, takže sme dosť dlho boli doma. Aj keď sa s týmito deťmi, ako je moja dcéra, sa trošku ináč pracuje, nakoľko ona veľmi málo rozpráva, aj ruky má veľmi ťažký stav, ale vlastne je vnímavá. Takže vlastne na tom sa dalo stavať a to sa dalo rozvíjať. Tak ja som Jozef Bošák, mám 23 rokov. Teraz chodím na odborné učilište a som v odbore služby a domáce práce. Jeho najväčším záujmom je komunikácia, má rád počítač, ale nie len tak, že písať si a tak, ale ako autista, keďže oplýva skvelou pamäťou, tak sa zapája do rôznych súťaží a vyhráva CDčka. Keď sa mi narodila, tak som bola z toho veľmi nešťastná. Tak som sa raz dostala na taký pobyt. Videla som tam rôzne postihy a tie mi dodali odvahu, že predsa len tá moja dcéra chodí, rozpráva, kreslí, maluje a tie ostatné deti boli ďaleko horšie postihnuté. Tento jeden po anglicky je one. Aj v tomto tušíme, aj o toto zastaráme. Povedz taký jeden deň v svojom živote, aký? No najem sa najprv, potom idem akože tkám. Potom sa zase premením, zase štirikujem. A pomáhaš v domácnosti? Občas. Stále máme pri varení? To nie. To nie. Radšej pojú sa mám kuchyňu a také veci. Ona už má len tú svoju prácu, ktorú robí. No potom si križovky, trošku tie polušti, hej, tie 8-smerovky, to má rada. Do školy. Do školy. Toto je škola. Do školy išla do mesta. To je škola. No A na nákup. Takto, že veľa nesiete. Ju aj šoféry majú rádi, keď ide autobusom. Vystiskajú ju však. Hej. No to je také slniečko vysmiaté. Však ľudská. Trúbia jej šoféry na autobuse. Keď to máš má rád iba futbal, hokej, čo? A Martikána? Martikána zbožňuje, teraz je zima. A povedz mi, s kým sa ty vlastne kontaktuješ na tom internete? Čo si píšete? Ako sa majú, ako natáčajú, koľko hodín im to trvá. To keď srdcami, hej? Koľko máš priateľov na internete? 195. Pekne. Napríklad ani my zdraví ľudia častokrát nevieme prejaviť a oni sú takí naozaj radostní, vyjadrujú tie pocity, keď už len nejakou mimikou, gestom alebo proste tým pohľadom. Radi sa pritúlia a vycítia vlastne človeka, že aký ten človek je. Tam pretvárka vám nepomôže. No. Násnujem osnovu. Toto sa volá platnová väzba, no tak musím pliesť dohora, no a tak je na svete aj takýto výrobok. Ktorú mal ľúbenú, tú telenovelu? Ktorú to pozeráš? Všetky, však. A všetky ten Hof? Všetky. A najradšej pozerá týchto. Bučkovcoch. Pási. No toto? Ja som to myslela, že to... Ale mamina je dobrá kuchárka, také krásne, povedz. Mamina, hej. Mamina, a to sú... To je vlastne tá láska. To je tá láska k tým deťom, to ich úsmev, ich radosť, ich také vlastne
niečo, čo z nich vyžaruje, hej? Niečo z nich vyžaruje, určite z nich niečo vyžaruje a my ich bereme ako normálne deti a mňa táto práca naplňa radosťou, lebo ja chodím ako do roboty naozaj, že veľmi rada. Lebo väčšinou tieto ženy dosť často sa rozvádzajú a ostávajú sami s tými deťmi. Takže pokiaľ nemáte pomoc od manžela, ja ju teda ako mám všestranne, dokáže sa o dceru postarať, ale niektorí majú aj starých rodičov, my už nemáme starých rodičov, že vlastne tá najbližšia rodina vám pomôže s tým, že není žena na to sama proste. Je to na psychiku dosť, keď tá žena je už 20 rokov doma v tom stereotype. Veľmi ťažko som si zvykala, že ja mám postihnutú dceru. No ale stalo sa, že postupne, no človek musí žiť. Musíte ísť medzi ľudí, musíte ísť k lekárovi, musíte ísť proste. A ja som ju všade musela vlastne vodiť, nosiť a tak. No a stretala som sa so všelijakými pohľadmi. Lebo ja ju pripravujem na tú svoju smrť, lenže ona odmieta, tým dnom, keď umre Starka, ja už pôjdem do domova, ja nebudem tu. Ja sa takedy aj pol dňa trápim tu, lebo on sa zlostí, on mi to vysvetľuje do nekonečna, že ja to neviem pochopiť názorne takto. Ale to ju ťahali tie deti a ja som tú sestru prosila len, aby aspoň len sedela v tej triede. Ale stal sa zázrak. Úplne, ona do roka vedela čítať, písať. Ona sa naučila čimčaráka od Ľudmily Podjavorínskej, vedela naspamäť. To mi nik neveril. No takže takýto bol Barborkin začiatok. Tie deti, zdravé deti, nadobudli ku nej krásny vzťah. No tie deti integrovať, naozaj je to, lebo napríklad Mirka chodila už od školky medzi takéto deti, hej. Tie deti ho naozaj brali ako niečo, že je to súčasť, hej. A vidím, keď ideme niekde a teraz tieto deti ho vidia, hej, lebo jej vypradali tie vlásky, ho vidia a pozerajú ju ako niečo také, s čím sa nestretli a tak, hej. A tie deti, s ktorými chodila, u nich to ani nenapadne, že by to obzerali si, alebo čo. U nich ho brali tak, ako dokonca ho volali naša Mimi, hej. Študovala tam odbor tkáčstvo. Tak ho tam dosť chytilo to také tkanie na rámikoch a v podstate všetok ten čas venovala tomu. Ale ja som musela ju vodiť do tej školy a každý deň, potom už mi to nahradili tie vychovávateľky v Hrádku. Oni ju posadili do autobusa a ja som ju vo Východnej už presne na čas čakala. Jej chýba kolektív. Ona keď chodila do školy, ona strašne rada chodila do školy. Ona ráno stála, normálne ona musela ísť do školy. A teraz sa viac menej niektoré veci učím aj sám, aby som sa v tom živote nestrátil a aby som sa vedel o seba postarať. Zopakujeme si, čo je hláska, písmenko, slabika, slovo. Dobre? Napríklad. Aká je to slabika? Le. Výborne. A keď spojíme samohlásku a spoluhlásku, čo nám to vznikne? Slabika. Tak, každý teraz mi napíše jednu slabiku. Hláska, písmenko. Vyslovujeme hlásky, píšeme písmenka. Čo to je? Čo to Uja nakreslil? Zajac. Zajac, no. Nádherný však. Býva tak, stáva sa dať na školách alebo že napríklad toho slabšieho, že nejak buď čekanujú alebo ho odsudzujú pre niečo, že má nejaký ten nedostatok. Keby sa mi to stalo, aj by som sa bál, ale na druhej strane by som sa bránil. Útočí to na ľudskú psychiku, lebo podobne slabší je aj psychicky, aj sa bojí povedať. Tiež z prvoti by som sa najprv, že tak bál, ale potom by som si to ako aj vedel obrániť.
Je to veľmi individuálne. My v svojom blízkom okolí už s tým nemáme problém, hej? Lebo my sme sa vlastne neuzatvárali doma s tou dcerou, čiže sme chodili vonka. V tých začiatkoch to bol dosť veľký problém. Vlastne pozerali po nás skôr dospelí, lebo kedy tých postihnutých zatvárali do zadných miestností, nechodili vonka. Čiže keď sa dcera narodila, bolo to pre niektorých to bolo dosť také okaté, pozerali po nás, ale už vlastne po tých 21 rokov už je to trošku, už si na nás zvykli, už je to trošku otvorenejšia tá spoločnosť k tým ľuďom, ale stále sa nájdú, ešte som prekvapená, skôr tí starší ľudia, ktorí sa pozerajú cez prsty na týchto ľudí, že ich nakazia, alebo proste je to veľký problém, si myslím. No ale napriek tomu jeden taký príbeh, taký veľmi, čo nikdy snad nezabudnem. Žijeme v Liptovskom Trnovci a cestovali sme z Mikuláša do Liptovského Trnovca a nastúpili sme do autobusu a v autobuse bolo voľné iba jedno miesto a v tej istej lavici sedel jeden chlapček, taký asi 5-ročný Peťko. A tak som ju posadila k nemu. A za nami sedeli dve staršie ženy. A odrazu tá jedna pani vstala, chytila toho chlapčeka za ruku, vytrhla ho z tej lavice a mne povedala, že či sa nehanbím a že mám toľko drzosti posadiť moju dceru vedľa jej vnuka. Toto som zažila na vlastnej koži. To bolo niečo strašné. Takže takéto veci sa stávajú úplne bežne. Určitá tá diskriminácia je, keď tieto deti chcú ísť, sa začleniť, hej, ako integrovanie do základnej školy, hej, tak tam ja si myslím, že mnohí tí riaditelia majú také predsudky, lebo predsa to je starosť navyše, hej, a keď v tých triedách väčší počet žiakov, tak nedá sa to tak zvládnuť, hej. No určite aj na internete by som si našiel nejaké stránky o ľudských právach a našiel by som si tam niečo, napísal by som si napríklad o diskriminácii, niečo, pozrel nejakých pár bodov, čo tam je a podľa toho by som uvidel, ako by som ďalej riešil situáciu. No určite sú problémy aj na tých úradoch práce, pretože každý jeden pracovník proste možno má toho tej veľa práce, ale vlastne pri týchto ťažkých stavoch alebo tá informovanosť tých rodičov je dosť problematická, alebo teda je to problém sa dozvedieť o tých zákonoch, tak vlastne keď príde na ten úrad a vlastne príde si pýtať nejakú tú informáciu, že niekedy tí úradníci proste vás raz, dva odbijú. Právo disponovať s majetkom jej zobrali a preto je ten opatrovník. Dostala zvláštny občiansky preukaz, nemá takýto bežný, normálny, ale nedisponuje s majetkom vôbec. Jojko je z nás najserióznejší. Najlepšie, keď sme sa rozprávali o tých právach a povinnostiach, tak on presne vie, akože najviac dodržiavať tie mantinely, tie hranice. Oni majú právo takisto ako každý u nás na dôstojný život, hej, alebo proste na súkromie, hej, a práva. To je vlastne tá charta tých medzinárodných práv dieťaťa. Cieľom dnešného stretnutia ten ďalší princíp zvýšenie povedomia. Treba o tom hovoriť, lebo oni ako to nebudú vedieť, tak to nebudú ani rozvíjať tie naše myšlienky a už vôbec ich nedajú do praxe. Prvá generácia ľudských práv, jej podstatou je to, že štát nesmie zasahovať do týchto práv. Asi dôležité je, aby ste boli naliehaví, možno aj protivní a nedať sa odbiť. Špeciálny pedagóg, ktorý pracuje v Centre špeciálno-pedagogického poradenstva, on vykonáva špeciálno-pedagogickú diagnostiku našich detí. V
Spolupracujeme takisto vlastne s A-variantom, kde náš školský psychológ pracuje ako koordinátor aj sexuálnej výchovy. Konkrétne filmy s touto danou problematikou, ale tiež napríklad je to v rámci besied, ako je napríklad šikanovanie. Tá čiastočná integrácia je na tom princípe, že niektoré vyučovacie predmety sa vyučujú spolu. Deti sa bežne stretávali spolu na chodbách, v školskej jedálni, pomáhali si. Ale zaujímavé na tom bolo, že rodičia zdravých detí sa voči tomu ohradili. Takže myslím si, že to je veľmi dobrý príklad toho nepochopenia problematiky, teda rodičia zdravých detí mali predsudky, že teda to uškodí im, zdravým deťom. Čo si myslím teda, že naopak tým zdravým deťom to veľmi pomáhalo, pretože zo začiatku, keď prišli prváčence, tak sa pozerali na naše deti s otvorenými ústami, ale behom možno ani nie mesiaca boli tak nastavení, že pomáhali deťom, krmili ich, podávali im veci. Títo rodičia, okrem takých aktivít, ktoré robí, povedzme, to združenie, alebo čo tam málo stretávajú a vymieňajú si názory, lebo predsa je dosť dôležité poznať aj to, že aké skúsenosti kto s tými deťmi, kto má. Povedzme aj napríklad s tým vzdelaním, hej, môj chodil tam do školy, môj tam a takto sme to zabezpečili, toto sme s tým získali, alebo naučil sa toto a toto, hej. Takže to je také dosť dôležitá táto komunikácia medzi týmito rodičmi, lebo nik tým rodičom neposkytne nejaké také informácie, ak sa takto nestretnú a nepohovoria si sami medzi sebou navzájom. V prvom rade je tým vzorovaním celým od tých rodičov, čo aj tí rodiče naučia to dieťa. A to dať potom svojim deťom. Životný vzor? Tak pre mňa určite tí rodičia, lebo vlastne tí rodičia nás vychovávajú od nášho narodenia. Teda nám vštepujú morálne hodnoty. Svoju maminku. A ešte sestru. A všetci tu sú v tom môjom dome. Stále o chorých deťoch, alebo teda o inakších deťoch, rozprávanie to iný. A možno, že by bolo na čo sa vedieť ich pocity, aby sa vyjadrili sami za seba, lebo ako niekedy oni pôsobia veľmi uzavreto, ale keby sme boli taká malá mužka, ktorá sedí niekomu na pleci, tak by sme sa veľa dozvedeli. A práve to, keby oni vyjadrili sami za seba svoje pocity, myslím si, že by nám to viacej pomohlo, ako neviem aké múdre knihy. Je veľa vecí, čo vyčľuje sem, to je jasno. Ale napríklad, keby sa dalo toto tu, tak by som skákol obrazne povedané 2 metre do výšky. Aby aj všetci okolo boli zdraví a šťastní a pracovať, vytvárať niečo. A napríklad viem, že Bratislavský spolok ZPMP má pre členov s Downovým syndromom, majú kaviareň. A tam majú proste také väčšie možnosti, tuto ako keby na nás zabúdali. Náš spolok sa už viackrát zaujímal aj na mestskom úrade, ale nejaká odozva. Už niekoľko rokov sa snažíme aj v našom meste bojovať, alebo teda poukazovať na nejaké také zariadenie, aspoň formou denného stacionára, aby bolo to ako pokračovanie tej špeciálnej základnej škole, kde by sa robilo aj s takýmito deťmi, ktoré vlastne nevedia sami pracovať, ale vlastne potrebujú rozvoj, či tú muzikoterapiu, arteterapiu. S tými deťmi potrebujú aj ten sociálny kontakt, potrebujú, aby boli v tom kolektíve, aby neupadali, či aj tú rehabilitáciu s nimi robiť. Čiže snažíme sa poukazovať na tieto problémy, že aby sa niečo takého, nejaké to zariadenie vytvorilo tu na no. Ale keby byla takáto možnosť, že tú dceru povedzme ráno do nejakého takéhoto zariadenia by sa odviezla, po práci by sú človek vyzdvihol, že by človek mohol pracovať, ale nie je taká možnosť. Takéto želanie je, že život je nielen o tom všetkom takom dobrom, ale môže sa stať aj nepríjemné veci, hej. A neviem, ako by to bolo, keby sme neboli my. To by bolo také želanie, aby sa vypracoval nejaký taký systém,
aby ak sa nemôžu rodičia, aby sa naozaj mohol o tie deti niekto postarať. Tak ja určite by som si prial to, aby všetci ľudia boli okolo mňa zdraví, aby som bol ja zdravý, aby sa niečo v tejto demokracii zmenilo k lepšiemu. Ja ani nejako sa nezameriavam na to, že by som mala nejaké veľmi veľké predstavy o budúcnosti alebo tak, lebo mne príde, ako keby sa všetky moje túžby už nejako zhmotnili. Že by bol viac seba obslužnejší, že by, ale nie kvôli mne z môjho pohľadu, ale kvôli nemu. Aj tí učiteľia boli dobrí, výborní boli učiteľia, naozaj. Či tam boli, naozaj boli, to boli zlatí, keď sa tak zoberie. No a toto je chyba. Možno keď bolo nejaké centrum také, že by sa mohli dačo robiť, tak stačilo by trošičku niečo. Oni sú užitoční, keď dačo poskladá, tak taký človek je užitočný. Ona sa potrebuje, pravda, že z toho stereotypu domášneho dostať vonku, hej, lebo ja jej v tom pomáham, hoci už je to pre mňa dosť ťažké. Keď to bolo tajné, ale môžem to prezradiť. Na môj snom bol vystretnutie s Petrom Naďom. Totiž. To je najväčší. A teď sme stali frajeri. On je celý frajeri, tak?